A akým spôsobom to potom teda funguje? Že ja mám nejaký e-shop, dajme tomu, mám peniaze na to vyrobiť si nejakú buď vlastnú značku, alebo dať si nejaký no-name brand, tak akože nejaké poháriky asi nemusia mať úplne že značku, ale viem si ich dať priamo vyrobiť a potom predávať. Akým spôsobom sa to dá ako keby skautovať, lebo to je ľahko povedať, že tak napíšem niekomu z Číny, alebo pôjdem na Canton Fair, alebo niečo. A akým spôsobom sa to rieši s tými inými krajinami, že treba sa obrátiť na takú firmu, ako máte Infinity Standard vy, alebo akým spôsobom by si k tomu ty pristupovala, že mám nejakú dispozíciu, mám nejaké peniaze, ktoré by som chcel ako keby investovať do vlastného tovaru. Ako urobiť ten scouting toho, že kde sa to oplatí a kde sú aké možnosti? Akože taký ten základný prehľad si vieš skúsiť spraviť cez Alibabu a Made in China, kde väčšina firiem začína. Ono, dokážeš tam získať prehľad aspoň o tom, že čo je možné. Lebo ty niekedy povieš si, že zaujíma ma záhradný nábytok, ale ani nevieš, že aké sú trendy. A keď si tam dáš nejaké kľúčové slova, tak aspoň prídeš na to, že aha, toto sa dá, už je to v takýchto vyhotoveniach a toto sú približné odberné množstva, ktoré musím akceptovať, ak by som do toho išiel. Plus si tam vieš pozrieť nejaké ceny. Ale vec je taká, že veľa e-shopov na to ide zle, že oni začínajú s tým, že hľadajú na AliExpresse. Treba si uvedomiť, že AliExpress je venovaný pre vlastne fyzické osoby, ktoré si nakúpia nejakú drobnosť a mávame dopity, keď sa nám ozve e-shop, že oni idú dovážať konečne z Číny a že tu máte 50 linkov na 50 dodávateľov z AliExpressu a chceme to skonsolidovať na jednu objednávku a za 15 000 je to celé. Akože to je úplná tragédia, lebo ono tam na tom AliExpresse to sú všetko akože väčšinou fyzické osoby v Číne, ktoré nakupujú niekde po trhoch nejaké drobnosti a oni to potom predávajú a využívajú tie zvýhodnené poštové služby, ktoré, ale to nie je realita a tam akože riešiť, že nejakú konzistentnosť kvality v čase alebo nejaké dodacie lehoty, to je absolútne zlé. Čiže čo my robíme je, že môžu nám poslať takúto tabuločku, my sa na to pozrieme a potom oslovíme tých dodávateľov, ktorých máme, o ktorých vieme, že sú reálne výrobcami a snažíme sa to napasovať tak, aby to bolo maximálne dovezené od 2-3 dodávateľov celá tá objednávka, aby ušetrili výrobné náklady, aby mali certifikáty ku všetkému, lebo ono to nie je len tak, oni povedia, že chcú dovážať napríklad príslušenstvo k mobilným telefónom a máš tam baterky. A teraz baterky za prvé je to nebezpečný tovar, čiže preprava musí prebiehať v jednom režime, taktiež musíš tam mať k tomu extra dokumentáciu, certifikáty. Až na čo, veď keď sme to dovezli ako vzorky cez AliExpress, tak nebolo potrebné nič, no len keď to predávaš, tak je tam tvoje meno a Slovenská obchodná inšpekcia tiež môže prísť a stiahnuť to z trhu.